Búrečka veľká. Búrečka! Ale taká... Je zima. Je zima. Aspoň nejaká poranná letná búrka. Už to aj trošku, takže ideme si nájsť trošku. Keď sa to bude zhoršovať, idem dovnútra. To čo je? Musíme ísť takto. Ryby bezdomovci. Ja už je to o to... Čo je? A čo je za tornádo veľké? To! Marek, to dáme na YouTube, potom budeme slávny. Táto, pozri sa! Čo to zlomilo? Zlomilo to! Fakt to zlomilo? To zlomilo! Dobre, tak to zlomilo. Počkaj, ukáž, čo zlomilo. To určite zlomilo! Ale to je zlomilo. To... Ľudkovia, zakúpeš sa im búrka a toto bolo silné. Bum, bum. Také to už nebolo na kanále. Potom, keď prestane, potom to... Neviem. Môžu ísť aj kúpiť. Čo je tornádo, alebo? Je to takto furt bucha? Potom kúsa. Táto potom kúsa. Táto to minulý rok tak držal. Áno. Ale teraz už nie. Teraz toto je ešte horšie. Ide ten voda. Keby to mohlo prestať? Kedy to prestane? Čo tam voda vyráža, ty dostal? Aspoň naprší do studne. Ale tak tornádovo. Teraz končí, teraz len taký vietor. A teraz... Teraz končí. Keď je u vás takáto búrka, tak... Keď je u vás takáto búrka a máte tam veľkú kvetinu, to vám zlomí. A vieš, aké to je silné? V Kabinovcach je takáto búrka. A už to je pohode, už to... Ježišmaria, a čo teraz mám? Tak sa malo ostrihať teda. Táto by to bolo jedno, keď si to ostrihalo. Pekné to je. Robili zmoté seno. To mi je úplne upridavé, to sa na tom ani nebude mať. Len to isté by ma celé vedať. Na to sú skúsa opačným smerom. Ale aspoň budeme mať veľa vody zo studne. Tu sa celé šminka. To odtiaľ nám ho šla. Nie, to sváha seno. Ale tu to nie ženy, aspoň tu nebude mať potopu. Hej, keď napuší až do zajtra, tak to sa bude púkať. Bude v strede toho. Sme v strede toho. Skonci! Super, toho si by. Ty, aký blesk. Ja som to videl, ten blesk. Kontrola, koľko mám vody. Ty kokso. To si teda kúpam, to si teda, ja neviem proste. Kúpam si usoval. To nemusíme polívať. Nemusíme polívať. Ale aspoň to, a zlomilo to tak pecinku, ľudkovia, to je škoda. Hej, mama, nemusíme polívať. Ale jablonice sa Áno. Kde je aha, jablonici, tam to je zlé. Ono išlo takto z boku. Takže to bude celé rozčistné. No sa bude rozčistať, tak čo to roztrhne, tak čo nám bude... A bude... Tam dorastie. Za chvíľku je potopa. Potopa tej vody. To potopa.
Torici už to ide, skovať sa musíš. Ale dobre, to budeme tak na 5 sekúnd, to takýto silný vietor. A nožičku si musíme dávať do kľudu. Počkaj. Podušky dones. A teraz začnem zase. Aby mi na noc nepršalo. To už sa jasno je. Pekne teraz robí slniečko, keď bola búlka. A to čo není? A tu si. A to už je. Čo bol? Ale to medlo dlhú. Vyššia kvalita. To je jak na terasu. Ja sa skovávam. Skovávaš. A telefón neskovávam. Hej, keď už... Je bez zima? Ne. Leje. Lebo Ale ja som cítiš to? Ty si... Mám tierku. Ne je zima. Ja idem domka, tam je tie pesy. Hej, A nie je to až taká studená voda, čo prší, taká... Jak sa to volá, taká vlažná je. no, je vládna, vyskúšajú. To by si sa mohla aj kúpať. Áno. Alebo, Marek, keby som... Vyskúšajú, aká je dobrá. Keby som nemal tú nohu, zlomenú nohu, by sme sa tu takto strenkali. Tak, šmíkaj sa, chodiť sa šmíkaj, hore dole. Vtáci v strome sú ryb. Chudáci vtáci, to zadakujte sa za vúku. Ale aspoň budeme veľa vody studne. A ešte aspoň tu máme také kvacinky, že aspoň, neviem. Hej, poďka, takej vody. Nejak, takajka, nejak takej vody. Toľko tu je. Píp, toľko tu je, to už to prestáva. To už nič nebude to. Píp, poďka, okej vody, takto. Nejde ti donútra naozaj. Filip, sedíš tu jak one. Tato! Pomaly! Táci nezomnú chudáci, že? Ktorí henty v strome? No. Tak tí už majú to hniezdo úplne, sú fúknuté úplne niekde trantári. Trstine. Tam není to hniezdo. Trstine. A doteraz... To hniezdo už majú v A trantári. tá malá Milanová sestra, tá malá, vieš? Ona sa bojí burok. A my sme boli tam, kde má babka. Už to je v pohode, choď videa a cus. Keď sa to zhorší, tak zastočím.